bude cez 2 roky, čo som nevydal video na YouTube, čiže dosť dlhá doba. Hej, za tie 2 roky sa stalo neskutočne veľa vecí. Musím povedať, že teraz z toho celého času sa cítim najlepšie, ako som sa kedy cítil, čiže som veľmi rád a som veľmi vďačný. Som extrémne rád, že som získal znova motiváciu točiť, niečo robiť na YouTube, lebo doteraz som bol úplne mimo YouTube a nemal som chuť nič. A teraz som konečne dostal motiváciu, čiže super, dúfam, že sa toto videjko bude páčiť. A moje prejavy pred kamerou som stále nezlepšil. Hej. Zistil som, že tieto príhovory mi absolútne nejdú, čiže v tomto videu ich nebude veľa, nebudem veľa rozprávať. Budú tam skôr zábery z jazdenia alebo zo sveta a z diania. Som rád, že som sa naučil vnímať veci okolo seba a všetky veci naokolo, všetko je krásne, všetko je úplne super, všetko je tak, jak má byť. Čiže, hej, toto je extrém.
chodnicznie. Pôjdem, hej, hneď. Treba dať úctu, vieš? Prosím? Úctu treba dať. Áno, už idem. A teraz, čo je vyložené? Sviatosť oltárna je vyložená. OK.